Dnes sme sa vybrali pozrieť na jednu z našich montovaných stavieb, ktorú môžete vidieť každú zimu vo Vysokých Tatrách. A prečo len v zime? To sa dozviete vo videu. Aktuálne sa nachádzame v areáli bežeckého lyžovania Snow na Štrbskom plese s pánom Mostným. Teší ma, ktorý má stavbu od nás Gardeonu. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá vnútri. Teší ma, že sme sa tu dnes stretli na Štrbskom plese v areáli Snow, kde teda máme bežecké lyžovanie. Ako môžete vidieť, tak sa tu požičiava bežkárska výstroj. Ako dlho fungujete v tejto prevádzke? Ako sme dlho? No 3 roky asi približne. 3 sezóny je to tá požičovňa, máme ju. Takže 3. sezóna, ste spokojní zatiaľ? Máte tu teplúčko, fajne? Máme. Sme spokojní, v pohode. Slúži tak, ako sme si predstavovali. No ako ste si predstavovali, ako bude slúžiť táto stavba? Je to montovaná stavba, máte tu v podstate izolované steny aj strop, takže teplo sa asi drží? My sme presne potrebovali túto stavbu, lebo na tomto mieste počas leta není nič, respektíve sú trampolíny, čiže my sme potrebovali stavbu, ktorú vieme rozmontovať a potom zase o 6 mesiacov ju zase zložiť. Čiže to bola tá priorita, na ktorú sme dbali, keď sme vyberali, že ktorú takú montovanú by sme potrebovali. Ako dlho vám trvá rozložiť túto stavbu? No ak samozrejme všetky regále a všetko, keď spracujeme ako výhrené telesa a všetko možné, tak nejakú dobu nám to trvá, napríklad jeden deň a potom na ďalší deň rozmontujeme stavbu. Montáž stavby nám netrvá nikdy nejako moc dlho, napríklad ja neviem, deň alebo také niečo, ale potom samotná tá vybavenosť potom nám mierne trvá dlhšie, samozrejme. A ako dlho vám trvalo napríklad zariadiť celý ten interiér, akože tieto poličky, elektrinu? No, vravím, že to nám trvá potom, my máme veľa systémov, ktoré máme počítače, ktoré potrebujeme zosieťovať. Máme Wi-Fi a osvetlenie a všetko, čiže troška potom dlhšie nám to trvá, ale celkovo asi za nejakých týždeň sme úplne celkom prak hotoví. Ma zaujímalo, že prečo ste si zvolili práve koberec do takejto stavby? No, máte tu asi mokro, nie, keď prídu s tými bežkami? Nie, to je úplne jednoduché, lebo my slúžime v zime a ten koberec je na priemyselné použitie a vlastne sa nám nešpikajú ľudia. Čiže preto. Čiže na všetkých ostatných prevádzkach, keď sme mali napríklad linoleum, tak to je veľmi nebezpečné. A hlavne pre bežecké lyžovanie, lebo tá podošva je z tvrdého materiálu a je to vlastne ako keby sme boli na ľade. Takže preto koberec, to je naša skúsenosť, my robíme bežecké lyžovanie už skoro 20 rokov, takže vieme, čo máme a ako to máme. Pod tým kobercom je vlastne len OSB doska a pod OSB doskou máme ešte izoláciu a pod tým je ešte potom drevená podlaha samotného stanu, ktorý je nad touto požičovňou. Keď vám donesú tie bežky, tak oni sú akože od snehu, alebo teda verím, že ich oprášia od toho snehu, ale predsa len tie bežky sú vlhké. A či sa vám tu nekondenzuje tá para, keď sa to akože odparuje, aj napríklad z toho koberca, pretože prídu sem s tými zasneženými topánkami alebo ľudia aj s mokrými topánkami? Ľudia nám neočistujú, bežky donesú aj zaprašené od snehu, takže to nemáme s tým problém, normálne odtečú a vlastne nikdy sme sa ani tým nezaoberali. Nič nám tu nekondenzuje, nekvapka nám nič, vidíte, že všetko je suché, takže nič nám nekvapka. Možno, že aj tým, že je tu nejaká výmena vzduchu, máme otvorené okná väčšinou vždycky. Takže nemáme s tým negatívnu skúsenosť, že by sme mali nejaký kondens v stavbe. Riešili ste nejaké takéto veci, že ako špeciálne ošetriť tú stavbu, aby ste nemali nejaký problém napríklad s tým, že oškrete tú stenu, alebo bude vám to hrdzavieť kvôli tomu, že tie bežky sú mokré? Lebo pozerám, že máte tú dosku, ale predsa niekedy sa možno môže stať, ako tu na nás spodu, že vlastne sa to dotýka ako keby tej steny. No, tak ja myslím, že ten materiál Gardeonu je v pohode, čiže Ale je tam nejaký špeciálny povrch, aby vlastne nedochádzalo k nejakým ani extrémnym oderom a aby vlastne to vydržalo čo najdlhšie. Nie, také my šetrne aj prevážame, lebo z tohto miesta prevážame potom aj túto stavbu, aj celý stan, ktorý je nad požičovňou, prevážame asi o 2 km ďalej, tam máme sklady. Takže nie. Nemáme s tým negatívnu, zatiaľ nám nič nehrdzavie a vravím, že možno aj tým, že máme tu výhrené telesa, tak vlastne sa to odparí zrejme asi. Takže nie, toto je všetko v pohode.
Ešte možno, že keby vás zaujímalo, tak my vlastne sme urobili elektroinštaláciu vlastne sami, že my máme vlastný box, kde máme ističe a chrániče a ten je na vonkajšej strane stavby a vlastne do interiéru už len vedieme jednotlivé tie vodiče, ktoré sú buď na 230 alebo na osvetlenie, alebo na kúrenie. Pracujete v zimnom stredisku, musíte mať pomerne malý priestor, dobre využitý. Čiže zaplnený na 110%. Potom to má význam. Keď máte veľké priestory s vysokými stropmi, tak je to príliš energeticky náročné. Preto zimné strediská vždy majú menšie priestory a nie väčšie priestory.